sme začali príbehom, ktorý sa našťastie skončil dobre. Ale čo keby sme mamičku neupozornili? Hovoríte si, že vám sa to stať nemôže. Možno máte pravdu, ale prečo riskovať? Naša firma IFP vám ponúka riešenie. Celý náš tím poctivo pracoval na prototype, ktorý vás upozorní, ak by ste si dieťa v aute naozaj zabudli. Martin prišiel s nápadom, Vlado skúmal trh, Filip všetko zabezpečil, Andrej robil reklamy, ja prezentujem a starám sa o marketing. Náš nápad sme nazvali Baby Guardian a jeho úlohou je upozorniť vás v prípade, že by ste si zabudli dieťa v aute. Senzor, ktorý je pripevnený k autosedačke, dokáže rodičovi vyslať signál do náramku na ruke. Ak senzor nie je zaťažený, tak dioda na náramku bliká na zeleno. Ak senzor je zaťažený, tak dioda na náramku nebliká, ale svieti na zeleno. Ak rodič z auta odíde a dieťa ostane v aute, tak dioda na náramku bude svietiť na červeno. Plánujeme zlepšiť dizajn, vytvoriť aplikáciu pre mobily a smart hodinky, vytvoriť náramok pre dieťa, ktorý bude ukazovať, kde sa práve nachádza, a plánujeme aj zmeniť spôsob upozorňovania, napríklad na vibrovanie alebo na zvukový signál a iné typy. Konkurencia bola pre nás veľmi dôležitým bodom, preto sme ho nechceli zanedbať. Konkurenciu sme našli najmä na americkom trhu. Baby Guardian sa od amerických produktov líši cenou a dizajnom, takže z tohto duelu vyšiel ako víťaz. Na slovenskom trhu sme našli aplikáciu Waze. Je to vlastne navigácia a dočítali sme sa, že chcú niečo takéto aplikovať do ich navigácie, aby ste si nezabudli dieťa v aute. No pre naše šťastie zatiaľ len chcú. Takže na slovenskom trhu konkurenciu nemáme. Najskôr by sme náš produkt chceli predávať prostredníctvom e-shopov, neskôr prostredníctvom obchodov a nakoniec prostredníctvom reklamy, napríklad na stránke supermamička.sk, Najmamička a iné. Z našich zákazníkov patria najmä mladé rodiny, ktoré vlastnia automobil. V dnešnej dobe je to takmer každá druhá rodina. Nikto nemôže povedať, mne sa to stať nemôže, pretože v dnešnom zhone sa to môže stať naozaj každému. Ďakujeme za pozornosť a nezabudnite. To, čo nám v mysliach stále svieti, je bezpečnosť vašich detí.